Takéto upratovanie chce odvahu aj špeciálnu techniku. Horskí záchranári s pomocou dobrovoľníkov museli zostúpiť až do kaňonu Kyseľ v Slovenskom raji. Povynášali odtiaľ neuveriteľné veci, staré aj 50 rokov. Nie prechádzka krásnou prírodou, ale poriadna makačka čakala na dobrovoľníkov, ktorí prišli likvidovať niekoľko desiatok rokov starú environmentálnu záťaž. Dávajte železo, keď máte na kopu. Je to smutné, to je vizitka ľudí. Pomáhajú čistiť túto starú environmentálnu skladku, ktorá je tu, ja by som povedal, možno už 50 rokov dozadu od prvých chatárov, ktorí tu chatarčili. Aha, tu je koreň cez neho, vidíš? Za tie roky odpad prakticky zarástol do zeme. No, je to hrabanie sa doslova v čase. Koš odpadkový, prutený, plastový, kaníster asi. Batéria. 5 veľkých pneumatik je vo svahu. S navijakom. Poháriky, hrnce, pece, postele, smetné koše. Naša odpíša. Z kláštoriska v Slovenskom raji Marek Baláš, televízia Markíza.